Tak prvá otázka, že prečo si sa rozhodol robiť projekt, ako ty to voláš na Facebooku, o láske k Bratislave? Aha. No, bolo to preto, lebo v podstate posledné roky robím len veci, ktoré ma bavia a tak vlastne aj to knihkupectvo vzniklo. A to vzniklo 2,5 roka dozadu. A tiež to bol projekt, ktorý bol naozaj čisto moje hobby. Ale časom, jak vlastne som sa učil, jak tie veci robiť a keď som sa snažil to robiť poriadne, tak každá robota, každé hobby, keď chceš robiť profesionálne, tak nakoniec sa z toho stane naozaj taká vec, že 80% toho, čo robíš, je to, čo ťa naozaj nebaví, administratíva a všetky tieto veci. No a vlastne tak z toho môjho hobby sa stala profesia a potreboval som pre takú duchovnú očistu zase začať sa venovať niečomu ako nejaké bokovke, ktorá je že čisto len radosť a zábava. A tak vlastne tým, že mám vzťah k architektúre a mám vzťah k tomuto mestu, v podstate to vzniklo tak, že som si kúpil smartfón a tak ako chodím okolo po celom meste, tak sa venujem a fotím zaujímavé veci a išlo mi o to, že inou optikou priblížiť ľuďom to, okolo čoho každý deň chodia, a aj tú architektúru, aj to mesto samotné a tým, že akože ja mám vzťah k tomu akože vizuálnemu a vizuálnej komunikácii, tak nie je to projekt, ktorý by bol nejak veľmi textový, ale je to celé vizuálne, sú to obrázky a fotím mesto, ktoré mám rád. O tom to asi je. Má tento projekt aj nejaký cieľ, alebo je to iba, ako si hovoril, že iba proste chodíš a fotíš, že či neuvažuješ nad tým, čo sa s tým stane, keď vlastne všetky pekné mesta dofotíš? Vlastne jasne. Hej. No, bolo to, kedysi dávno som si raz dal také, že raz som mal takú frajerku a som si povedal, že keď som chcel chodiť na rande, že dokeľu, že chcel by som, že ju brať na miesta, na ktorých som nikdy ani ja nebol. A čo bolo pre mňa obrovská výzva, lebo vtedy v tom momente, keď som si toto povedal, som mal pocit, že už som všade bol v Bratislave. No a vlastne až na základe toho som začal zisťovať, že v Bratislave je stále strašne veľa miest, ktoré sú zaujímavé a kde som v živote nebol. A celý tento projekt vznikol naozaj tak, že bolo to úplne že subjektívna taká poetická vec pre mňa. Fotiť miesta, ku ktorým mám ja vzťah. Nebolo to ani že turistický bedeker, ale bolo to o tom, že čo má pre mňa vzťah, aké miesto, to chcem odfotiť a nejakým spôsobom dokumentovať. Ale neskôr, tak ako som rôzne projekty začínal, tak nikdy som netušil, že akú to bude mať odozvu. A zrovna tieto mesta mali väčšiu odozvu, jak som čakal. Tým, že asi že sa to týka Bratislavy a mnohí ľudia k tomu mestu majú vzťah, tak to ma tak nejak motivovalo v tom pokračovať. A tým pádom ten cieľ je stále ten priebežný, je len o tom, že o nejakej propagácii toho mesta, v ktorom žijem. Je to aj o tom, že všetko, čo robím a robím v tomto meste, aj keby že sa mi super darilo v podnikaní, tak nedokážem existovať ako sám nejaký ostrov v tom meste. A preto vlastne pre mňa je dôležité vytvárať aj také, že pozitívne PR pre celé to moje okolie, v ktorom žijem, a ľudí nadchýnať pre to mesto a tým vlastne vzniká také akože povedomie o tom, že je tu super a vtedy vlastne, keď si viacerí ľudia myslia, že tu je super, tak viacerým projektom sa môže dariť. Ktoré sú tvoje top miesta v Bratislave a prečo? Top miesta v Bratislave? To je záľudná otázka. No, momentálne mám veľmi rád miesto, kde bývam. Tam som sa presťahoval, tam som podnajme, presťahoval som sa pred asi rokom. A bývam akože nedaleko Šancovej ulice, pod stanicou. A to mám naozaj rád, akože pre mňa to bolo úplne nová vec. Vždy som býval teda akože v podstate v starom meste, ale mám to miesto mám veľmi rád, lebo mi pripomína takže južné Taliansko. Sú to ošarpané staré baráky, je tam tá atmosféra predstaničného námestia je taká, že mix ľudí je naozaj rôzny. Je to na rovine, môžem na bicykli chodiť všade,
mám tam akože blízko trh, kde síce moc nechodím, ale je to všade blízko a tak to má pre mňa také čaro, že táto stanica, ale že obľúbené miesta, tak ja mám rád jazera a v lete sa chodím kúpať skoro každý deň na jazera, čiže to sú pre mňa úplne že najčarovnejšie miesta. Pred pár týždňami si natočil video, ako chodíš po centre mesta a vlastne kameruješ opustené priestory. Je to pre teba nejaká veľká téma, že chceš s tým niečo konkrétne povedať? Toto vlastne, ono to vzniklo tak nezávisle, závisle na jednej diskusii, ktorá prebiehala v KC Dunaj. Tam v rámci Bratislava, čo Matúš Valo robil. Týkalo sa to vtedy témy, že prečo, či centrum mesta Bratislavy žije alebo nežije a prečo. A mňa to veľmi zaujímalo z toho dôvodu, že tým, že mám obchod v centre mesta a stále sa zaoberám tým, že koľko stojí nájomné v meste, či sú dostupné priestory a tak, čisto z pragmatického dôvodu to riešim. Tak na jednej strane vnímam mnohých ľudí tiež, ktorí nemajú prístup k priestorom a radi chceli by niečo podnikať. Napriek tomu je to veľmi neprístupné a drahé. Na druhej strane prejdeš sa cez centrum mesta a vidíš, že vlastne to mesto je prázdne. A toto mi prišlo tak absurdné a špeciálne toto bolo že úplne historické centrum mesta. Prejdeš s kamerou a ty vlastne kontinuálne prechádzaš od jedného prázdneho priestoru k druhému prázdnemu priestoru. A to mi prišlo natoľko bizárne, že to stalo za to natočiť na video. Bude to jediné video, alebo plánuješ nejaké ďalšie? Ešte som spravil jedno. To bolo čisto len také, že moje vlastné pobavenie a to bol prvý pilotný diel seriálu Fušerina. A to je v podstate ten diel to bol iba o pokladaní dlažby v starom meste, ale uvidím, že či sa do toho pustím, ale je to v podstate len také, že taký part-time job môj a skôr zábava, ale téma Fušeriny je, myslím, že akože studnica bezodná inšpirácie, takže pravdepodobne v tom budem pokračovať a budem pokračovať v tých témach, ktoré sa dotýkajú kvality života v meste. Máš nejaké plány do budúcnosti, či už s projektom Mesta, alebo s tvojim 82 Book and Design Shopom? No, mám. V rámci Book and Design Shopu teraz si bereme letné prázdniny a to sa snažím využiť na trošku premyslenie toho celého konceptu a zefektívnenie mnohých tých procesov. A v rámci projektu Mesta, tak minimálne som si dal záväzok, že do konca roka vydám prvú sadu pohľadníc z toho, čo som nafotil. A takisto by som rád išiel trošku aj tým smerom, že spraviť takú nejakú produktovú edíciu pre turistov, to znamená, že rozšíriť možno tie mesta v nejakej forme, to ešte sa uvidí aj do hostelov, hotelov a vôbec cez suvenír shopy. A to je jedna z vecí, ktorá mi tu často chýbala, že keď som chcel poslať nejaké fajn pohľadnice z Bratislavy, tak neboli. Takže toto v tej mesta naozaj, že sa snažím zatiaľ veľmi jednoducho, nejak nemegalomansky ponímať, ale verím tomu, že takýmto spôsobom sa to nejak vyvinie.